Hľadáte nového dodávateľa či obchodného partnera a chcete o ňom vedieť všetko? My vám s tým pomôžeme. So službou Index podnikateľa si jednoducho a detailne preveríte každého potenciálneho obchodného partnera. Pomocou našej databázy si môžete preveriť akúkoľvek firmu podnikajúcu na území Slovenskej republiky. K dispozícii máte celkovú finančnú analýzu, rovnako ako detailný prehľad o daniach, nedoplatkoch na sociálnom a zdravotnom poistení, konkurzoch, reštrukturalizáciách, exekúciách, súdnych rozhodnutiach, verejných obstarávaniach a mnohom inom. Využite pokročilé možnosti filtrovania s následným exportom potenciálnych partnerov do Excelu alebo súboru PDF. Ako jediný ponúkame ratingové číslo firmy, tzv. Index podnikateľa, ktorý zohľadňuje celkovú kondíciu firmy. Neriskujte a obchodujte bezpečne. Vyskúšajte teraz našu službu na 1 mesiac celkom zadarmo a presvedčte sa o našich kvalitách. indexpodnikateľa.sk. Nepodnikajte s hocikým, skontrolujte si svojho partnera.